Krásne dobré ránko, priatelia. Ahojte, vítajte naspäť u nás. Ja som ešte striapatá, neupravená, ale hneď som ráno veľmi skoro vstala a pustila sa do práce, pretože minulý a zároveň prvý tábor, ktorý sme viedli, mal úspech a niektoré maminky chceli, že či by mohol byť aj v auguste, tak sme sa nakoniec rozhodli, že áno. A mali tu byť zase 3 dievčatka, ale zauradovala choroba, takže nakoniec príde len jedno. Čo je také smutnejšie, ale myslím si, že to vôbec nevadí. Stelka sa bude tešiť, že tu niekoho bude mať. Mňa to baví nielen mňa samu tvoriť, ale aj vytvárať pre niekoho tie nápady, že čo by sa mohlo tvoriť. A ho viesť k tomu úspešnému, zdarnému koncu, kedy už má ten produkt hotový v ruke. Takže na toto sa teším zase ja. A kamoška, ktorá príde, tak tej sa to minule veľmi páčilo, čo ma zase tak motivuje, že je to taký príjemný pocit, že z toho má niekto aj dobrý pocit. No a ja som sa už pustila, ako ste videli, do varenia. Musí byť navarené, musí byť všetko nachystané. A dnes budeme mať takú zaujímavú tému, som si dala hneď na prvý deň. Budeme tvoriť z odpadu. Čo pre niekoho môže znieť čudne, ale môžu z toho vznikať a častokrát aj vznikajú veľmi krásne výtvory. A ja sa už teraz teším na tie dnešné, ktoré mi kočky predvedú, že čo je v nich a že ako sa dokážu popasovať s tým, keď majú vlastne len brajgel a z toho musia vytvoriť niečo, čo bude dávať zmysel. Pozor. No takže začíname s tým, že na kartónik sme si predkreslili obrázok. Babi si vybrali mačičku, tak tie mačky sú proste v kurze. A toto je Stelkina. A teraz vlastne dievčatá majú takú úlohu, Stelka už začala, len ja som to zobrala preč, si vyskladať na ten obrázok rôzne odpady a z toho potom vlastne vytvoria ten obraz finálny. Pred obedom sme si dali dostihy a sásky a teraz ideme hrať o poriadny balík, pretože tu máme 10 000-ového konia. Ja som pridala 2500 eurového, k tomu peniaze a tuto ďalší 5000 eurový a k tomu ďalšie peniaze. Čiže dokopy ideme hrať o poriadny balík 30 000, babi. Ktorú som nechcela. 2. OK. 6. Ešte raz. 7. To je poriadny balík. Dnes máme na obedík rezníky so zemiačkami a s broskinkou. Chutí? Veľmi. Tak dobrú chuť. Ďakujem. Bravčovi sme dlho nemali. Ináč akože riadne dlho, 10-8 rokov. No tak sa nepreháňaj. Ale áno, čo je stále len kurácie. Lebo tie sú lepšie. Ale tento je dobrý. Práve sme sa pustili do vytvárania hračiek z odpadu. Teraz tentokrát to nebude umenie, ale budú to také funkčné veci, s ktorými sa môžu potom aj hrať. Budú to piškôrky, áno. Rozhodli sa, mali na výber medzi pexesom a piškôrkami, takže teraz robíme zo starých gombíkov, ktoré už by som tieto konkrétne nepoužívala. Tak Tento jeden sa mi tak nechce. ja ti pomôžem. Tak ich malujú, to budú také základy a na nich potom namalujeme postavičky. Dnes sme teda pracovali s odpadom a z odpadu vznikli tieto dve úžasné mačky. Tá je Stelkina, toto je našej kamošky a sú naprosto geniálne a som veľmi na nich hrdá, že ako to zvládli, pretože sama som z toho mala trošku obavy, ale dopadli naprosto brutálne. Číslo 1 a číslo 2.
Narýchlo sme vybehli, dneska moc akože není času, ale narýchlo sme vybehli aspoň na sicílsku zmrzlinu. Inak, jak si sa ku mne priklonil, zacítila som konské lajna, takže neviem, čo to smrdí. Super! Čiže vy to necítite? Také kone. No, čoraz viac to cítim. No, ale zašli sme si aspoň na zmrzlinu, lebo viac asi nestihneme. A teraz je tak zvláštne zamračené, ale je dusno. A tá sicílska pistácia, už som to povedala asi 4-krát, ale je výborná. Ňufo si dal dneska banánovú. Banánovú a citrónovú. Povedal, že boli skvelé. Stojte. No a Stelka urobila dneska významné rozhodnutie, že zmenu a tiež si dala tú sicílsku pistáciu. Poď sem. Aká bola sicílska pistácia? Skvelá. A teraz nám chce ukázať, že máme... Stojte som. Nepodal som ti raz. Teraz nám chce ukázať nejaké prvky, ktoré máme podľa nej zopakovať. Aha, tak táti ideš. Hop. Nie. Áno. A teraz ďalší trik. Bude toto. Aha. To je taký trojskok. 1, 2, 3. Tá, tatino.